Na turnaji dominovali české výbery. V kategórii mladšieho dorastu vyhrali hádzanári HC Zubří. V staršom doraste dominovala pražská Dukla. Kdybych to vzal podľa tohohle turnaje, tak fyzicky vyspělejší hráči sú na Slovensku, ale somatotypama. A myslím si, že my sme trošku dál individuálníma činnostma. Vo finále Zubří porazilo prešovský Tatran 30-18, no pozornosť domácich fanúšikov pútal zápas o tretie miesto, kde nastúpil domáci Slavoj proti chlapcom z Českej Vysočiny. Do prestávky to bol vzácne vyrovnaný zápas. Na ukazovateli skóre svietil stav 11-11. Favorit sa presadil až po zmene strán. Som sklamaný z výsledku a čakal som trošku vyrovnanejšie zápasy. Aj keď sme mali trošku aj smolu, zranili sa nám nejakí hráči, museli sme to doplňať, ale šport je už taký a my sa musíme tešiť z toho, čo máme. Ten výsledek úplne neodpovídá tomu průběhu, kde to pro soupeře až krutý, že to zlomil v druhé půlce a v první půlce to bylo vyrovnaný a domáci se hodně snažili a bylo vidět, že jim došly trošku síly a ještě dostali červenou kartu od klíčového hráče, který ho potřebovali, tak tam už to zlomilo a potom ten náskok byl takový. Jinak domáci podali slušný výkon. Češi vyhrali 27-18 a získali bronzové medaily. Pomyselná bramborová medaila sa napokon ušla domácemu Slavoju, čo sa však rozhodne nevníma ako neúspech. Nesmieme smútiť, pretože sme štvrtý najlepší v Československu, druhý najlepší na Slovensku a štvrtý najlepší v Československu, takže to je obrovský úspech, aj keď dnes to nevyšlo, ale veríme, že v tom budeme pokračovať v týchto výsledkoch. Aj tak ďakujem chlapcom za celú sezónu, boli výborní, poctivo chodili, trénovali a verím, že je to družstvo, ktoré je vývoja schopné a budúcnosť ešte majú pred sebou. Vo vekovej kategórii starších dorastencov vo finále vyhrala Dukla Praha nad ŠKP Bratislava 20-15. Prešovský Tatran skončil na treťom mieste po víťazstve 28-23 nad Novým Veselým.